Verím, že Time Master už všetci poznáte, ale ak by predsa len nie, dovolte mi ho trošku predstaviť. Time Master je priestor, kam si píšete svoje denné povinnosti, ale je to zároveň aj denník vďačnosti. Takto zhruba vyzerá jedna dvojstránka, kde si teda píšete, čo vás čaká, čas, kedy vás to čaká, a čo je pre mňa veľmi dôležité a čo mi pomohlo si lepšie zmanažovať povinnosti a aj celý denný čas, je to, že koľko očakávate, že času tomu venujete. Tu si píšete vlastne už hneď ráno a potom máte lepšiu predstavu. Na druhej strane si píšete veci, za ktoré ste vďační, a to je naozaj super, keď sa k tomu aj spätne vrátite a pozriete sa, že OK, áno, mám to, čo som celý život napríklad chcel. Ako to funguje, si môžete pozrieť na stránke, alebo na začiatku je pekný a rýchly prehľadný návod, kde je napríklad aj napísané, že multitasking nefunguje. A práve preto vám odporúčam Time Master, pretože vďaka nemu si ten svoj čas budete vedieť zmanažovať oveľa, oveľa lepšie.